Koľko babet tu ešte bude, ty vole? Toľko babeniek? Vyzerá trochu jak on. Tam nejdem. Na to počkaj, tu má babiku. Fešanda tiež. To ako není. Haló? Tam sa niečo deje, tam nejdem. Musím tam ísť? Oh, fuck my life. Hello? Ja. Jasne, že už to není. Ježišmária, kto by to čakal, že? Teraz kde ju mám nájsť? Teraz som dezorientovaný, lebo odtiaľ som prišiel a tu je nejaká ďalšia diera. Aha. No hovorila, že tu nebola cesta. Klamala. Boiler, čo keby vypne teplú vodu? Haha, budú prdeli. Naša babeta na mňa poser. Podľa toho, koľko sa kúpu, takže... Jak to tu vyzerá, tak sa podľa mňa moc nekúpu, takže to asi bude jedno. Díky za otvorenie. Prší. Úplne vibe, atmosféra.